20-ročný Trnavčan sa deň po príchode z Poľska objavil na štadióne Antona Malatinského. Pre našu televíziu v stručnosti zhodnotil svoj pohľad na európsky šampionát do 21 rokov. Tak myslím si, že my sa určite nemáme za čo hambiť, lebo v podstate z troch zápasov sme dva vyhrali, získali sa 6 bodov. Aj tie zápasy z hernej stránky, alebo či už aj výsledkovo, neboli zlé a myslím si, že sme urobili dobré meno slovenskému futbalu. Slováci mali turnaj výborne rozbehnutý. V základnej skupine získali 6 bodov. O postup do semifinále bojovali na diaľku s Portugalskom, Českom a Talianskom. Výsledky prvých dvoch tímov nám zahrali do karát. O našom konci na turnaji ale rozhodla výhra Talianov nad Nemcami. Všetci sme sa skôr bali toho prvého dňa, že s tými Portugalcami, že tí môžu dať tie 4 góly a že nepostúpime, ale bohužiaľ asi tá najmenej pravdepodobná varianta, ktorá bola, tak sa naplnila a vlastne ten jediný výsledok, ktorý v tom zápase mohol byť, tak ten nás vyradil. Čiže sme z toho sklamaní, ale treba to čo najskôr hodiť za hlavu. Po našom vypadnutí a zápase Talianska s Nemeckom sa rozpútala obrovská diskusia o tom, či Nemci mali záujem Talianov poraziť a znemožniť im postup do semifinále. Tak ja neviem, určite by sa nad tým mal niekto zamyslieť, pretože jestli je fair play to, že hrají na to, abych prohrál, tak 1-0, tak to podle přece do fotbalu nepatří, ne? Takže někdo by s tím měl něco dělat, i když se to týká, řeknu, takové velké země jako Německo. Možná ty zápasy se mali hrát v ten istý deň, aby byly regulérnější, ale nevím, ťažko už teraz niečo a myslím si, že my to ani nezmeníme, ale bohužiaľ, no tak je futbal. Hoci Adam Jakubech na šampionáte neodchytal ani minútu, vďaka svojmu veku si v 21-tke môže všetko vynahradiť v budúcnosti. Myslím si, že všetci sme si ten šampionát užili, načerpali sme nové skúsenosti a my to vieme teraz hrať, ktorý môžeme zasiahnuť ďalšie kvalifikácie, vieme využiť. Marek Žolnaj, Spartak TV.